one of our kids on the lineup yesterday. Vám na kofonu, leto je to moje milované obdobie, som v pohode. Ideme večer na melón. Tu je najviac melónu. Tak isto, odložme mikiny, kostýmy, saka. Pláže, bikiny, leto nás čaká. Farby kvetov letia vzduchom, čo vietor s fúkom žiari lúčo. Žijeme len raz, práve tu a práve teraz. Slnko svieti rovnako na všetkých z nás. Tak sa nemrať, ale zabudni na stres. Zabudni, čo tu bolo včera. Dneska je tu ďalší deň. Voda, slnko, party, klub, relax. Žijeme len raz, práve tu a práve teraz. Slnko svieti rovnako na všetkých z nás. Tak sa nemrať, ale zabudni na stres. Zabudni, čo tu bolo včera. Dneska je tu ďalší deň. Voda, slnko, party, klub, relax. A svoj raz to nerobme, len prelove. Prežiť to, urobme to prelove. Party, smiech a zážitok. Toto je hudba, toto je mier. Toto je pohoda, tomu ver. Toto je hudba, toto je mier. Toto je leto, jak má byť, tomu ver. Tráva, piesok, nebo je modré. Blízka sa na časy dobré. Slnko hre na duši, ak kto chce. Zahojí svoje zlomené srdce. Čas nádej splnených snov. Poletím za ňou letnou oblohou. DJ Popper, zahraj túto. Nech hrá vám do všetkých kultov. Žijeme len raz, práve tu a práve teraz. Slnko svieti rovnako na všetky z nás. Tak sa nemrá. Ale zabudni na stres. Zabudni, čo tu bolo včera. Dneska je tu ďalší deň. Voda, slnko, party, klub, relax. Yo, zdraví vás Robert Burian. Zdraví vás Ego. Naladený na tvoj rádio DJ iPhone. Preto chce všetky zaželať to najkrajšie leto. Aj keby náhodu pršalo, tak sa stretneme pod jednou strechou a odpalíme tú najmocnejšiu party spolu. Poďme všetci, čo sú tu. Poďme s nami celý klub. Poďme všetci s nami, aj tí mami bez basne a hany. Poďme skáče celý klub. Oh!
Ale neboli ťa to? Ne, ale to nebolo. Poď to nikto nebolo. Čo mám Miška? Neviem. Operát! Operát ďal! Flashpoint! Uskatnus! A čo si trápil, ove? Pane, rok? To je náštipný. Kto to môže dášiť? Chudíš? Kto? Ale je vážne, ove? Je to vážne. Adam! Adam! Bolo mi to prekúto. Počúvate ma už! Čo už ťa polo... Môžem to povedať! To budem hovoriť! To budem kľud! Hello! Nechám sa na stôl! Na stôl skláda! To budem hovoriť, že... A čo tie peniaze? Čo tie peniaze? Preto to nechcem, aby ľudia sýpali, radšej nič prípadne. Rýchlo svalatý a plný. Kedy ma... Sýpačky, ako ma aj to vnúpi. Jaké tehličky, jaké tehličky.
vyzerá tak okno na kostole, do piče. Máš takú modlejku. Koľko je to? Balíko? 10. Ešte tam si ani nevšimneš, že to je koľko. Je to štvrtina, ty tam máš 49 krabiček. Hej, či to zrátal? A pozrieš to. Lebo ja to nepozerám, koľko mám, vieš? Mne to je akože jedno, vieš, ja. Keď bol dreva, ja vyberiem ešte aj značku, vieš. 40 krabiček máš asi dokopy. Počkaj, ale ESO mám, ESO mám, ESO... ESO, ESO, VHP je monster. Ale on si kurva verí, si to videl, že aké by si našiel, to je, mám ísť do toho, že on má to nejaké spocený oni, dva krále, to znamená, že idem do toho, v tom hre. Čo má? Ken. Kejone. A to si teda ja nalejem. ESO Jack, ESO 7, daj dve sedmičky, ESO vyzvaný. Sama. Daj tam štyrku. Štyrku! Yes! Hey! Ty si môj! Postupka! Fačo si ma, ty koko! Mama mi fačí! Mama mi fačí! Čo zváš, mo? Fačo si! Ja som! Čo majú? Zvyšuj sa. 10 eur, ne? Čo nemám? Maximálne, no. 10 eur. Určite ne každý dal do toho 6 eur, ne? 20 kúna, 40 kúna, je koľko? No. 6 eur každý dal do toho. No, ale plus jemu ide. Koľko? Nejde je double, tuším, ne? To, čo vložil, ide. 50 kúna. 260,